Ahoj, dámy a páni, nazdarec a vítajte pri ďalšej epizóde, ako inak tuto nášho Star Wars Battlefront 2. Tá prvá epizóda, hej, musím povedať, že tá prvá misia sa mi docela páčila a docela ma bavila, takže uvidíme, čo si pri nás tuto Battlefront prichystá ďalej, tak či tak, ako vravím, stále sme v tej fázi, že sa ešte uvidí, či z tejto hry teda bude plná séria, alebo nie, ono všetko, ako vravím, záleží na vzhliadnutiach. No a hej, dámy a páni, poďme sa do toho pozrieť. Momentálne sme kde, ja už si to poriadne nepamätám. OK, počkaj sekundu, ja sa to troška zoslabím. Jasné, OK. Jo, loadout. Ono mi tam hovorilo niečo o loadoute, jasné. Tu máme, jo, to sú naše nové schopnosti, ktoré máme v tejto misii, vyzerá to tak. Impact granát, silný granát, jasné, pravda, že to sa používa kvečkom, bo no klasika scan tu máme. Killstreak Vanguard, vyzerá to tak, že to je nejaká zlepšená verzia Vanguardu. No totiž to, pre touto misiou ja som mal vypnutú hru a hra mi ponúkla dať nejaký upgrade Vanguardu, vôbec netuším, čo to je, vôbec netuším aktuálne, čo je Vanguard, nejaká abilitka. No a potom tu máme stále, vyzerá to tak, túto náš šok, takže poďme sa pozrieť na to, že čo tu v tejto misii máme robiť. My v podstate sa máme porátať s tými rebelmi, že jo? Počkaj, to sú všetko rebeli? Jo, to sú všetko rebeli, aha, my sme tu ako stále taktická jednotka, že jo? Oni nás zničili ten generátor, hajzlíci. Ale tak my za to určite vrátime niečo. Počkaj, čo to? Supply crate. What the fuck? Čo som práve spravil? Vyzerá to tak, že v týchto supply crate-och vy si môžete potom prehodiť, keď tak možno nejaký equip podľa toho, čo vidím. OK, tu máte sniperku, tu máte, wow, tu sú všelijaké zbranie, ktoré si tu môžete prehodiť, ale viete čo? Nebudeme zatiaľ prehadzovať nič, a toto je ono. Tuto kartu som si equipol, Killstreak Vanguard. Netuším, čo to je. Keď to unequipneme, tak mám nejaký pulse kanón. Ja fakt netuším, hej, ja fakt netuším, čo si to na seba dal, ale tak hej, nechám si to equipnuté, OK. Uvidíme, že čo to bude robiť potom v budúcnosti, tak či tak, tuto máme ďalšieho rebela. Tam by som mal mohol poslať toho robota, aby to zlikvidoval za mňa, OK, to bude pekne, toho troška skope som rada jedného. Tam máme Dela, to bude asi náš kolega, že jo? Jo, Hazge tiež náš kolega. Počkaj, viete, čo by som chcel spraviť aktuálne? Čo by som chcel spraviť je dať audio rozhovor trošička hore, keď sa dá. Ale vidím, že sa nedá, tak ja si dám troška aspoň... A viete čo, nechám si to takto a dám si troška hore hlasitosť celkovou hry. OK, paráda. No, a že tu máme, eliminujte. OK, skeny použijeme, aby sme videli nepriateľov tuto naokolo. Tam máme, ja tu máme jedného rovno podobnou. Hej, keď pôjdeme troška opatrne, tam máme ďalšieho. Takže tých máme eliminovať, jestli správne chápem. Alebo počkaj, čo? Jo, my mám eliminovať tie grupy, takže ja teoreticky tak či tak budem musieť zaútočiť. Dobre, granát mám, skener mám. F-ko fakt netuším, čo robí. Hej, to má možno nejak overcharge zbraň, aby som možno rýchlejšie strieľal alebo niečo podobné. Fakt netuším, hej, ale vyskúšame to. A. Chcú si tam hodiť jeden granát, uvidíme, čo to spraví. Wow, počkaj, čo? To je nejaká novinka, hej. Jo, aha, takže... Chápem. My vlastne vytasíme takto brokovnicu, ktorú máme na určitú chvíľku. Jasné, a tu máme tiež nejaké nové zbranie, ktoré teoreticky môžem zobrať a snajpiť to tu trocha. Hej, vieš čo, mohol by som ich teoreticky, mohol by som ich zobrať. To by sme mohli mali mať nejaké, ja to vyzerá na nejaké snajpy. Ó, docela dobré snajpy. Kurňa, uvidíme, ako to bude fungovať. Počkaj, ja znova použijem túto náš sken, aby sme videli nepriateľov túto ďalej. Jo, tam máme eliminovať ďalších, okej, ale tam máme len jedného, ak to tak správne vidím. Ne, máme tam viacerých. Ja som nebol dostatočne blízko. Takže teraz by sme mohli vyskúšať tú snajpu, uvidíme, ako to s ňou pôjde. Dá sa aj troška zoomovať? Hej, myslím, že sa nedá zoomovať. Tak sekundu, ja sa tu zašijem, to tam vidíme. Presne do rany. Ó, to bolo krásne. Ale tí ostatní by teraz o mne mali vedieť. Zrovna keď mi skončil sken, to nie je úplne najlepšie. Není to úplne najlepšie, pretože zrovna keď mi skončil scan, ho zabijem a tým pádom teraz neviem, či tí nepriatelia po mne idú, alebo či tam proste ďalej stoja a serú na mňa. OK, musíme počkať na ten scan. OK, scan máme. Jeden dole, krása, počkať, nie, není dole. Wow, OK, tak tá sniper nie je až taká silná, jak som si myslel. Keď hodíme tam jeden granát, takto dozadu. No tak to som úplne na hovno hodil. Ja si budem musieť na tie granáty ešte zvyknúť. Tam pošleme droida, tento zlikviduje za nás, vynikajúco. Tak, to by sme mali, ale neviem, kde je ten posledný. Ešte tu máme niekde, hej, dáme toho Vanguarda. Wow, ten Vanguard je brutálny, ja som myslel, že to niečo ako brokovnica na super blízko, ale ono je to aktuálne dobré aj na veľkú vzdialenosť. OK, stále máme neutralizovať všetky ciele a vyzerá to tak, že pred sebou máme ešte nejakú tlupu ďalšiu. Tam máme dokonca toho Dela, viete čo? Dá sa ten Vanguard nejak vypnúť? Hej, ten Vanguard zabíja... Čo ti jebe? Ten Vanguard zabíja na akúkoľvek vzdialenosť 100 km, jo?
Okej, okay, to skúsime dať... tu asi nedám dole. O, krásny headshotík, paráda. Na chvíľku sa schováme. Teraz mám nabitého dokonca droida, takže toho by som tam mohol poslať. Bacha, pravda, že na ohník. Dobre, droid eliminuje tam toho. Vynikajúco, to by malo byť easy. Jakmile sa vráti, tak zapneme potom scan. Okej, už by mal byť tu, takže zapíname scan, aby sme videli pozície ostatných. Tam máme jedného, krása. Vyzerá to tak, že sme vyvolali nejaký poplach. Okej, druhý, krásna hetka a do prdele, ten granát ide rovno ku mne. Fucking bullshit. Ty vole, tí typci vedia házať granáty o mnoho lepšie než ja. Počkaj, vyskúšam ja teraz hodiť granát, ktorý absolútne nikoho pravda, že netrafí. Just my motherfucking luck. Okej, jo, hetka, jedna hetka, druhá hetka. Ja, počkaj, počkaj, prebíjaj. A do prdele, ja som myslel to prebíjanie. Počkaj, koľko má? 75 života, to je docela v pohode, pokiaľ tu nemajú nejakého snajpera. No áno, dámy a páni, takže máme to vyriešené, vyzerá to tak, že tuto sme s rebelmi pekne vyjebali. Tohle celkom sa mi páči, strašne dizajn tej helmy. Jako už sa mi moc tak nepáči toto tu, táto mŕtka vpredu, pravda, že tá zasraná krabica so štyrmi obrovskými knoflíkmi. Jako ja chápem, že je to taká značková vec, čo sa týka Star Warsu, ale ty vole, tak mi to nejak do budúcnosti úplne nesedí. Ale tie helmy sú cool as fuck, keď mám pravdu povedať. No dobre, takže máme sa dostať na tento point. Tu sa všetci dáme dokopy. Hej, oni dokonca vedia, že používam snipu, jo? Ne, to bol kolega. Okay. Those can't be all of them. Those rebel commanders must have already moved on. We should too. We're near platform 4. Is there a shuttle there? No, TIE fighters only. Even better. We should move carefully. We don't know how many rebels are out here. No, we'll deal with them the same as the rest. Today we wipe out that scum once and for all. TIE fighter, jo? Oh shit! Tak teraz sú títo traja asi úplne v prdeli, hej. Nemožné, jo? Haha! Look alive, agents. We can grieve later. Right now we need to move. Well, proti kanonu filmovému sa bojovať proste jednoducho nedá. Nech si robiť, čo chcete. No, no. Agent Miko, scout ahead. Yes, Commander. Agent Hask, contact the Eviscerator. I need to speak with the Admiral. Yes, Commander. Patching you through now. Admiral, Infernal Squad is evacuating Endor. What's the situation? Vice Admiral Sloan has ordered a retreat. We're pulling out of the system. Make it to your ship, Commander. Survive. No no, naše obľúbené. No áno, rozhodne to není zrada, keď je to pravda. Proste jednoducho niekto z veliteľov spravil obrovskú chybu, no a smradom od rebelov sa podarilo nám zličiť už druhú Death Staru, pretože why the fuck not, že jo, hej. No áno, keby ešte vedeli, že Imperátor to má už za sebou, kámo, ten sa z Vaderom troška zjebal dole. Takže jo, títo týmci to už majú za sebou, celá Death Star aj v sračkách, no a my sme tu uväznení na tejto planéte. A možno práve s nepriateľským odporom, zatiaľ čo naši ustupujú. Počkaj, čo to? Že by sme tu mali nejakých nepriateľov, jo? Jo, aha, rovno pred nami sú rebeli. OK, tak to budeme musieť byť troška opatrný. Tak, skúsim sa malinko plížiť, a keby som medzi nich hodil rovno granát? Oooo, to bolo krásne! Vystrž hlavu, okej, to som netrafil, jo. Tak, paráda, jedna hetka. Ježišmaria, granát rovno k nám, to bolo rovno do držky, kámo. To docela bolelo, to som normálne pocítil, jak to bolelo. Nemôžete zabiť vtakopíska, to je docela bullshit. What the fuck? Čo na tejto hre robili ochranári, alebo čo? Dobre, hodíme im tam ešte jeden granát. A oni hodili mne jeden rovno pod nohy, pozerám na to. No áno, to čo si zaslúžili. Keep scouting, agent. We'll see what we can do.
OK, ty vole, jestli sa nedostaneme k tým TIE Fighterom, tak pravdepodobne na tejto planete zostaneme uväznení s rebelmi. Že celá naša flotila ustupuje, čo je pekne v hovne. Tak, čo máme tuto? Ešte toto môžeme nejakým spôsobom odblokovať, vidím to tak. Tak, odblokuj toto, ja sa pozriem. Na to prdele, ja sa teraz nemôžem pohnúť. Jo, nová abilitka, Disruption. Modify diffusion device which create burst ionized energy that per blablabla. OK, čo? To si mám dať akože novú kartu, jo? OK, takže toto sú tie karty, ktoré získavame, takže jestli správne chápem, tak toto nám zmení ten granát. Aha, jasné. Že toto zmení na, v podstate dá sa povedať, EMP granát, ktorý vyradí nepriateľské zbrane, nepriateľskú parbu nepriateľských robotov a niektorú nepriateľskú mašinériu. OK, takže to vlastne sme si zmenili, akurát sme si zmenili abilitku z granátu, ktorý tak či tak neviem používať. Počkaj, ja to vyskúšam hodiť. Jo, ono je to takýto puls naokolo nás. Aha, jasné, chápem. Počkaj, môžem otvoriť aj toto? Ja, vyzerá to tak, že v tomto trezore by sme niečo zaujímavé mohli nájsť. Ukáž, čo tu máme. Carrier, Millstone by Progress, Collectable found. OK, našli sme ale nejakú collectable bullshit, ale ja si myslím, nechám túto sniperku. Keď vyskúšam to ešte raz. Ja, no tak, ja neviem, či je to puls na okolo mňa, alebo či je to puls na nejakú vzdialenosť pri mne. Tak či tak, použijeme scan, pretože ešte by tu stále mohli byť nejaký rebelský zmrdí. Ty vole, oh no, to sú naši vojaci, naši kolegovia tu dostali rekti, jo, tady sa tie rebelské špiny dostali až k nám. Tak, počkaj, čo to tam máme? Vole, ono mi to občas docela zasekne. Ono, ja mám 115 FPS, aby som potreboval tie framey eliminovať, hej, aby som ich potreboval capnúť. Čo to do piči, oh, to sú naši, hej, to sú naši. Oh yeah, super parada, oh wow, toto sú ale nie už naši. Jo, Inferno Squad, ktorá musí teraz zdrhnúť Inferno Squad, pretože dostávam rekta. Le rekta dostávam, trošička malinko. A do prdele, počkaj, ja budem musieť použiť scan. Tu máme rebelov. OK, krásna hetka, musím ich najprv zahnať troška ďalej od nás. Druhá krásna hetka. OK, tuto by som mohol použiť, jasné, tam ide droid, do prdele granát rovno ku mne. OK, musíme sa na chvíľku siahnuť, baby. Tak, tam vidím nejakú hetku na... Ja, to je náš droid, ten to pekne spacifikoval. Zasraní rebeli. Ňa. Jak sa dovolujú postaviť nášmu úžasnému nacistickému impériu. Raz chcem povedať, oh wow. Jo, granát rovno ku mne, fakt, zase sa musím stiahnuť trošička, nech sa mi nabije život. Ja by som mal použiť asi, hej, ja by som asi mohol použiť ten puls, že jo. Pomohlo to? Jo, nevedia strieľať teraz, pomohlo to? Oni aj nejakú malú krátku chvíľu nevedeli strieľať. Veľmi dobre, veľmi dobre. Tak, máme tu asi všetkých eliminovať. Ja sa musím znova stiahnuť. Pretože tí hajzlíci proste idú z každej strany. Vole, tam ich je, tam ich je. Pomohlo to? Ja teraz neviem, hej, že ako to funguje prezident pool. Oh wow, do piče ďalší granát rovno pod nohy. Oh, toto bolelo, toto mega bolelo. OK, asi si budem musieť dať, hej, budem si musieť dať tú super abilitku. Come on baby, toto. Ty vole, tam ich je jak fakt nasraných, hej. Kaž, použijeme znova scan, koľko ich tam je. Toho disablni hovado. Tak, vynikajúco, ten teraz chytá. Jo, ten je disablutý, ja sa musím tu schovať. OK. Hej, sú všetci eliminovaní. Ne, ešte sú tu nejakí a tamto naši kryjú. Jo, tu máme ešte jedného rebela zasraného. Fuck you, rebeli. Haha, vynikajúca práca, myslím si tuto od nášho Inferno Squadu. Ale pravdu povedať, Inferno Squad je hodne cool názov. Jako musím sa priznať, že cítim sa jak taký docela badass. Oh, rocket launcher, look at this shit, son. F2. Ne, to je zle. F2, equip rocket launcher. Aha, jasné, tak to je asi taká jednorázová zbraň, že jo, ktorú použijete raz a potom už ju nemáte, ale zároveň spraví obrovitánsky bordel. Dobre, kam sa máme ale teraz presunúť, kde máme ďalší cieľ? Jo, asi by sme mali nasledovať túto kolegu Haska. Alebo že by sme nemali nasledovať kolegu Haska, ja teraz neviem, ale... Počkať, keď si dám puls... Looking for enemies, jo, nikto tu není, tak asi... Transports landing across Endor. They're deploying troops all over.
Au, fuck! We won't be here much longer. No áno, nepriatelia útočia úplne zo všetkých strán a posielajú sem posily. To znamená, že sa nás tu fakt chcú zbaviť, že nás tu fakt chcú vyčistiť. Doslova nás zahnali, ty vole, do kúta, ale už by sme tu nemali byť príliš dlhšie. Strašne ma série, že proste tie FPS-ka idú tak hore, pretože oni vždycky narazia strašne vysoko a potom mi tá hra na úplne taký mini trh to spraví. Ja by som potreboval tie FPS-ka kapnúť do prdele. Ok, asi to budem musieť spraviť cez Nvidia panel, ale to až potom po tejto epizóde. Dúfam, že vám to nebude príliš vadiť. Takže tak, máme sa dostať tamto. Ale môžem sa dostať aktuálne na tieto vysoké pozície? To by bolo cool, jak svinia. Keby som odtiaľ mohol snajpriť. Officer! Jasné. Enemy officer when possible. Jasné, chápem. Že máme eliminovať officera. To by bolo dobré, keby som do neho trafil. Oh wow, kde je officer? Jo, to je on. Jo, officer je dole, baby. Super, officera máme dole. Počka, tam máme ešte nejakého vzadu. Hej, ja myslím, že tam máme ešte nejakého vzadu. Ktorý spraví nepriateľské sily o mnoho efektívnejšie. Tak toho musíme ešte tiež eliminovať. Neviem, či ten puls vyšiel alebo nie. A tu by mal byť ešte jeden officer niekde. Jo, tam je. Ó, krásna hetka. Not anymore, už tu nemáme officera a mám peknú vyvýšenú pozíciu. Wow, čo? To piče. To bolo nepríjemné, to bolo nepríjemné, ale už tu máme len troch alebo štyroch rebelov. Teraz. Hej, teraz sú tam pekne pokope. Ten droid by ich mohol rozsekať viacerých. To bolo krásne. Bol krásny triple shock, baby. Videli ste to? Mňa, tak sa to delá. OK, tak sa to robí v Inferno Squade, baby. Rebeli, máte sa čo učiť. Kurňa fix. No dobre, takže to by sme mali. Oh, wow, pozor, pretože toto je ďalší rocket launcher. Hej, som... Počkaj, ja mám ešte stále jeden. Jo, aha, ono je to len na cooldowne. Hej, teraz na to pozerám, že ono v podstate... Ono ja ten rocket launcher stále mám len na cooldowne. Tu je docela OP, že môžem takto rocket launcher do nekonečna používať. Dobre, čo máme ďalšie na úlohu, jo? Dostať sa k tamtej pozícii. Už by sme sa čoskoro mohli dostať tým TIE Fighterom. Jo, tu máme Della. Má, kruci! No, no, smraďacky rebeli. Nové abilitky. Shield a Flash Granát. Lukáš, poďme sa na to pozrieť. Tak, to by sme mohli dať kam, jo. Toto Flash Granát robí čo? Blinds deal small amount of damage. OK, to znie docela dobre. To si asi equipnem. Jo. Unequipnete tamto. A tuto máme nejakú novinku, že jo? Shield, protect Aiden from blaster fire, explosive and portable deflector shield. OK, dobre. Takže, teraz, ale teraz nemáme scan, hej. Teraz nemáme scan, do prdele. To je na hovno, to je k hovnu, hej. Tak to asi, môže to dať aj nejak preč? A nekvipnú to, pretože ten scan je osobne si myslím lepšie než nejaký shield. Pretože tam aspoň viem potom pozície nepriateľov, čo je v takejto zalesenej ploche docela dôležité, že jo? Jojo, za Imperium, baby! Secure Platform 4, tam práve by sa mali nachádzať tie TIE Fighter, že jo? To sú tie špeciálne, imperiálne tie stíhačky, že jo? Ak majú, rebeli majú X-Wingov, ktoré sú že vraj super cool, ale mne sa vždycky tie malé TIE Fighter páčili troška viacej, pretože ja som proste... Ja mám totiž to strašný imperiálny bias. No dobre, viete čo, použijeme scan a uvidíme. Niekde tu určite budú, čo je tamto? Jo, to je ťažký týpek, ale nikde tu nevidím veliteľa. Tam je veliteľ. OK, not fucking anymore. Hodí mi tam ten flash granát. Oh wow, naši to schytávajú, kurňa fix. Áno, boha, sú to Stormtroopery, tým ho z toho nezasiahnu, bohužiaľ. OK, dávame si... Čo som to vytasil? Hej, ja neviem, čo som práve spravil. Som vytasil nejakú zaujímavú zbraň, ktorú ale neviem ja...
Oh, počka, čo? Ježišmaria. A do prdele. Do prdele, to je nepriateľský. Jak sa volá táto mŕtka? Ja si nepamätám, ale musíme ju dať dole, tak či tak. OK, ten náš bod ju troška rozbije. A počkáme, ja mám, ja som úplne zabudol, že ja mám vlastne ten raketomet, že jo? Oh wow, teraz dostávam docela nepríjemne. Musíme tam hodiť ďalší flash, toto sú ktoré, hej? Ja si nepamätám názvy týchto niektorých, týchto vehiklov celkovo. Ja si pamätám akože niektorých názvy, ale... Oh wow, toto bude nepríjemné, kurňa. Keď budem musieť použiť scan, ale čo je táto vec? Pulzný kanón, ale jak sa používa, hej? Jo, musíme ho najprv nabíť, chápem. Jo, musím ho najprv nabiť a potom je to dáva v podstate skoro instakill, že jo? Oh yes! OK, takže to je takáto chargeovacia zbraň. Paráda! Wow, ten pulzný kanón je luxusný. Kámo, toto je tá pravá sniperka. OK, hodíme im tá ďalšieho droida. Mal by som použiť ďalší skener, ale ja ho nemôžem použiť začiaľ, čo droide preč. Tam máme ďalšieho rebela. Aby to naplno. Krásna hetka, super. Jo, máme secure tam tú plošinku. Oh yeah, ničo by Inferno Squad za to zastavilo, že jo? Tak, použijeme ďalší scan. Ja neviem, či to je nejaká moja špeciálna abilitka. Táto pulzná somarinka, pretože vyzerá to tak, že ja si môžem striedať dve zbrane. Jo, jednu túto a jednu túto. OK, kde máme nejakých ďalších rebelov? Počkaj, tam myslím vidím kapitána, hej, niekde vzadu. K tomu by sme sa mali v prvom rade dostať. OK, aj v prdeli. Paráda, majú poveliteľovi. No jo, no, dámy a páni, platformy sú naše a tým pádom by sme mali mať prístup k TIE Fighterom. Reached up the upper level. No jo, no, ideme si pre naše stíhačky. Ma zaujímalo, či ma potom bude čakať nejaká vesmírna bitka. Nože problém je, že potom s našimi kolegami, pretože ako, no super, tu sú tí Stormtroopery všade naokolo, lenže hej, čo sa s nimi stane, pretože ne asi všetci môžeme nasadnúť do Starfighterov, teda do tých našich stíhačiek. A ne asi všetci budú mať výcvik na to, aby ich mohli používať, že jo? Mhm, jo. Najprv potlačiť a potom extrahovať, dámy a páni. Tak, máme secure nuť. Počkaj, ja použijem pravda, že scan v prvom rade. Jo, tam máme nepriateľského kapitána, toho musím dať prvého dole, vystrž hlavu, debile. Vole, ten sa tam pohybuje jak kokotko. Vystrž hlavu. Yes, dobre, nepriateľský kapitán dole. Ale neviem, čo je toto za zbraň, neviem, odkiaľ som ju zobral. Či je to len nejaká špeciálna abilitka zbraň, ale je brutálna, hej. Do prdele! No ja to musím nabiť ale naplno, hej. Ja ju musím ale vždycky tú zbraň nabiť naplno, pretože ona inak nevystrelí. Oh yeah! Ale keď ju nabijete naplno, to je potom krása. Potom tí rebeli padajú, haha, presne ak si zaslúžia. Tak či tak, hej, použijeme, asi by som povedal, že použijem na chvíľku raketomet. Tam pred sebou mám nejakého týpka. Lol, tento dostane s raketometom, haha, videli ste, jak tam vyletel, kámo? Dobre. Jedna zostane pousta, ale tu máme raketomet. Uvidíme, či nám sem nabehnú nejakí nepriatelia. AT-AT sa volajú tie mašiny, alebo to sú tie veľké? Ja si teraz nepamätám, viem, že jedna je AT-AT. Ale neviem, či sú to tie veľké štvornohé. Ne, to sú Walkery, duším. Myslím, že títo malí robotci, títo dvojnohy, ktorého som teraz pred chvíľou zničil, to sú AT-AT. Hej, fakt som si teraz není istý. Ja som není zase taký obrovský fanúšik Star Warsov, aby som si pamätal úplne všetko, že jo? Tak, počka, použijeme pravda, že scan. Až, kde máme nepriateľov. A, tam máme jedného heavyho, not fucking anymore. Máme druhého, tam máme tretieho. Wow! Krása! Tak. TIE Fighters sú skoro zaistené. Ježišmaria, my vzadu máme... Oh wow, tam je nejaká vežička do piče. Vežička je moc dobrý prípad. Okej, okay, použijeme... Oh wow, toto je na hovno. Toto je na hovno, tie rebeli ma majú, hej. Dobre, jedného som dal dole, ale tam ich je troška viacej, kámo. Tam ich je troška dosť viacej. Budem musieť hodiť granát oslepovací. Dobre, jeden, druhý, tretí, paráda. Oh wow, oni mi háču granát rovno pod nohy. Díky, Foreste. Dobre, tomu sme sa vyhli. Jo, no nás tu naši už opustili, jo.
Naši zobrali tie ostatné TIE Fightery a zdrhli odtiaľ to preč, tento posledný je na nás. Ja tam mám ešte toho kapitána zasraného. Jeho paráda, tomu zlikvidovalo vežičku, to zlikvidovalo druhú vežičku. Super! Go, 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 go! Hej, X-Wingy, nemôžeme ujebať jeden X-Wing? Asi nie, čo? Jo, TIE Fightery sú aj tak o mnoho viac cool. Tak, poďme do toho. Jep, miláčik. Asi pôjde nejaká dobrá vzdušná bitka, mám taký pocit. Aj. To je on čo. Alebo že by mission accomplished? No, no, nám je páni. Pozerám, že... Ja som pozeral na tie zasrané abilitky. Že čo s nimi môžem robiť? Ja som si vôbec nevšiel, že som to napálil do... Okej, musím si dávať troška viacej macha. Som to napálil rovno do toho, do šrotu. Áno, Imperium sa musí zmeniť. Buď sa adaptujeme, alebo zomrieme. Rovnako ako potom, keď bola zničená prvá Death Star. Myslím, že do tretice sa to určite podarí. Tretia Death Star nám už určite konečne do prdele vyjde, hej. Tam už nebude žiadny Darth Vader, ktorý by nám to prekazil, som rád jeden. Okej, hej, toto ideme do docela tesných priestorov, až sa mi to nelúbi. A ja neviem, do ktorých trosiek môžem najebať a do ktorých nie, aby som sa nevyhúkal, že jo? OK, takže nejaké lode zachytávame, ale mnoho ich bolo zničených. Neviem, či sú to rebelské lode, alebo či sú to naše lode. No, tu máme nejaké rebelské lode, kurňa, pohybujú sa v tých troskách, vidíte ich tam? To je úplne najlepšie, pretože tie keď nás zachytia, tak sme v prdeli, že jo? Preto sa musíme schovať tu v tých troskách, aby o nás príliš nevedeli, že jo? Predsa len vyzerá tak, že naši ustupujú zatiaľ, čo rebeli tu zostávajú. Docela trápne pre vše úžasné Imperium. What the fuck? No, no, ale vyzerá to tak, že naša lodička. Čo to kurňa, to som nechcel zrovna spraviť, ale nevadí. Vyzerá to tak, že naša lodička to chvála Bohu prežila. A my sa teraz ale budeme musieť postarať o tie nepriateľské, boha, toto nebude dobré. OK, kde máme ďalšiu? Jo, tu je ďalšia. Ja musím v podstate mieriť do toho kolečka tam, že jo? OK, druhý. X-Wing dole, baby. Tak, tam máme ďalších na elimináciu. Jo, tu je jeden. My musíme v podstate mieriť do toho kolečka, aby sme zasahovali nepriateľov. Taká tá klasika, že jo? Myslím, že takto fungovalo už v niektorých predchodzích hrách. Teda, nehovorím o Star Wars hrách, ale myslím pravda, že v hrách, ktorých sú práve takéto fighty, že jo?
aké to letecké fajdy, tak proste vy sa musíte snažiť strieľať do toho kolečka, čo vás navádza, aby ste trafili presne do ňoho. Potom, čo tam ten projektil docestuje, že jo? Tak, to by sme mali. Luxuska, baby, ten ide dole. Počkaj, to sú nie aj X-wingy, to sú úplne nejaké iné. Aha, tak toto je problematické, hej. Toto je problematické. Naša posádka, oh wow, naša posádka potrebuje najprv opraviť. Potrebuje najprv opraviť motory, aby sme sa odtiaľ to mohli dostať, že jo? A my ich tým pádom musíme čo najdlhšie chrániť. Oh, yeah, baby. Tak, oh, oh. Inak ako, docela dobre je tu spravené, docela dobre je tu spravené, zatiaľ sú tu spravené tie teda letecké bitky, musím povedať, zatiaľ sa to ovláda docela príjemne a dá sa to, nejako treba z Call of Duty, kde to bola osina v prdeli, tým myslím super osina v prdeli, ten jeden letecký súboj, čo tam bol, tu je to spravené docela fajn, pretože ešte by sa to dalo troška zlepšiť, ale rozhodne s tou myšou sa to dá ovládať docela fajne, okej, dáme dole tohto týpka tu. Ja tiež mám ešte boost, ale ten myslím nebudem používať. Nie v takomto poli, v takomto poli trosiek, pretože by som najskôr do niečoho pekne naprcal. Okej, okay. Jo, už sa to, hej, už sa to blíži. Oh, wow! Skoro som napalil do svojej vlastnej lode, oh, fuck me! To by bolo kurva nepríjemné. Hej, myslím, že je to... dobre, ale kde? Kde je naša loď? Jo, tu je! Aha, no jo no, takže vyzerá to tak, že do našej lode ešte nejdeme, pretože si nás zavolal samotný admirál. No ty vogo, ten má troška inú lodičku než my. Tak naša je taká špecializovaná, jak Normandia, že jo? Tento admirál, ten už má pekný krížnik. Takže jo, tie letecké súboje docela príjemne spravené, musím pravdu povedať. Tak mňa letecké súboje bavili v Infinity Warfare, potom ten letecký súboj v World War 2 bola katastrofa, ale tuto je to docela dobre spravené. Nie, že by to teda boli rovnaké hry od vôbec rovnakého vydavateľa, ale viete, o čom hovorím. Commander, the Empire will assault the very foundation of the rebels' pathetic belief in themselves. Tell me, Aiden, what is the source of their belief? Hope. Correct. This messenger's presence is a great honor, one I choose to share with my daughter. Admiral Versio, Operation Cinder is to begin at once. Resistance, rebellion, defiance. These are concepts that cannot be allowed to persist. You are but one of many tools by which these ideas shall be burned away. Heed my messenger. He shall relay you to your target. Operation Cinder is the last command of our Emperor, and the first step in securing our future. Inferno is crucial to its success. What's our target? You are not verified. That information can wait. For now. Here are our next assignments. They are unusual, but these are unusual times. Go, Commander. Do what you do best. Okay. Welp, welp, welp. Nejaká ďalšia misia pre Inferno Squad. In preparation for Operation Cinder, we've been ordered to the Fondor shipyards.
Agent Hask, you and I will retrieve experimental satellites for the Star Destroyer Dauntless and oversee security for Moff Wraith. Agent Miko, you have the corpus. Come on. We secure the satellites. Good work, Agent. Moff Wraith has informed the Admiral that Operation Cinder could proceed as planned. Attention, attention. Rebel ships have entered Fondos Space. No do prdele, vyzerá to tak, že rebeli si nedajú pokoj. V sekunde, ak sa zbavili Imperátora a Death Starry, tak sa rozhodli zaútočiť na náš hlavný port, na náš hlavný prístav. Veľo, dámy a páni, ale v tomto budeme keď tak pokračovať až v ďalšej epizóde, takže dúfam, že táto sa vám páčila. No a budeme musieť tým rebelom nakopať predele, pretože toto sa kurňa fix nerobí. Kurňa fix sme na zemi a oni si do nás kopú smradi jedni. Tak či tak, dámy a páni, uvidíme sa v ďalšej epizóde, ešte tretiu natočím, no a potom sa uvidí, že či budeme v tejto sérii pokračovať. Díky moc za prezretie tejto epizódky a uvidíme sa v tej ďalšej. Majte sa.